sa z krízového štádia, kedy Šarapova... Opäť my máme dobrú náladu, hoci Dominika troška prehráva, ale my máme krásnu náladu. Máme... Lucia, poďte sem, prosím vás, kde to berete tú kameru? Prosím vás, my máme strašne dobrú, my vyhrávame 6-0, 5-2 a ideme podávať. Dominika sa sústredí a urobí ten bod a my sme tam, kde sme? My sme v semifinále Roland Garros. A ináč Švedlár. A najlepšia dedina Ozývam sa do štúdia, ktorý sa chádza o Švedlári. Relácia Game Set and... Listen! Game Set and Listen! To je moja relácia, ja som sa snažil ju vyprodukovať, nedalo mi, Mez ma produkoval. Ale Švedlár je najlepšia dedina. Ale... Tribúna sa zaplňa, noví fanúšikovia prišli a tleskáme tam, Buračante! Flašku na hlavu mu dajte! Poďme Dominika, poďme! Dominika, ja viem, že Dominika zvíťazí, pretože Dominika má strašne silnú postavu v tom, čo robí. A opäť sa vám ozveme pri mečbale zo štúdia, z relácie, rozpráva opakuj. Zo štúdia Game, Set and Listen! Je to tam!